Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Ešte raz sa pozorujú v takú tierne, že sa nespadne prečo. Rada by som vám oznámila, že sme medzi seba pozvali pochybovačných čitateľov, ktorí nedôverujú tomu, že robíme nezávislú žurnalistiku. Slovák je ľahko manipulovateľný. Existuje nejaký spísaný plán o tom, o čom majú novinári písať do roku 2030? Áno. A to, že to neviete? Zoberme sa napríklad taký zemavek. Neviem, aký máš názor na zemavek. No, tak ja kriticky. Neveria systému ani médiám. Myslia si, že novinári vedome klamú, manipulujú a slúžia temným silám. Tak sme si do redakcie pozvali 4 návštevníkov, ľudí, ktorí nám neverili. A niektorí z nich si aj mysleli, že nás riadia nejaké sprisahania. Bolo aj dokázané, že niektoré konšpiračné teórie sa časom ukázali, jak pravdivé. Neverili nám. Tak sme ich pozvali na návštevu. Ja mám písomné dokumenty o tom, s kým spolupracoval. Presvedčili sme ich o tom, že sme slobodní. Pozrite si dokument na www.neverilisme.sk.